会吧。Gratulujem, poručík Eckhart. Niektorí muži získajú svet, iní bývalú prostitútku a cestu do Arizony. Slovenskom znení účinkovali Štefan Bučko, Peter Kočiš, Ivo Gogál, Dušan Jamrich, Daniela Kuchelová, Stanislav Dančiak, Juraj Predmerský, Štefan Koška, Jozef Švoňavský, Ján Mistri, Emília Došeková, Ján Tréger, Martin Zatovič, Ivan Lasa a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Luna vyrobili štúdia Pódium. Zvuk Adela Fischer, produkcia Iveta Kmúrna, asistentka režie Radmila Kardošová, redaktorka Jasna Navrátilová, preklad a dialógy Vladimír Stoják, režia slovenského znenia Ján Šudák.